BH Promo uvádza Dráčik sluhom. Dračie údolie, 1 kilometer. Tak dobre, dobre, chod si za požiarníka, keď tak veľmi chceš, ale už mi o to viacej nehovor. Požiarník, dračík, dobro si to rozmyslí. Nehnevaj sa, ocko, veď dobre vieš, ako veľmi túžim stať sa požiarníkom. Dobre, dobre, viem, že všetko chceš robiť podľa seba. Chod si teda za požiarníka a nech máš toho úžitok. Aj tak sa s tebou nedá rozumne rozprávať. Ahoj, ocko, dám ti teda o sebe vedieť. Ahoj, dráčik, daj si na seba pozor, nech sa do niečoho nezapleteš. Oho, pozri sa, kto k nám zase ide. Ale nie, zasa ten nešťastný dráčik ani chvíľu nedokáže obsedieť na jednom mieste. Dobrý deň, pani Rovena. Dobrý deň, pán Cedrik. Nevyrušujem vás? Ty nás nevyrušuješ nikdy, si u nás vždy vítaný. Dobre vieš, že ťa máme obaja veľmi radi. Ó, ďakujem, ďakujem vám. Počúvaj, dráčik, hneď na začiatku ti hovorím, nie je nejaká možnosť dostať sa do požiarníckeho zboru nášho grófstva. Stále je kompletný. Ó, nie, to je smola. Čo by som ešte mohol robiť, pán Cedrik? Aj, dráčik, prečo by si si napríklad nemohol vyskúšať prácu sluhu? A je to rovnako užitočné povolanie ako byť požiarníkom? Dráčik, sluha je srdcom domu, od neho závisí blahobyt aj zdravie jeho pánov. Je to veľmi zodpovedné povolanie. Pozrime sa, na to som nikdy nepomyslel. A je to veľmi ťažké? Pre takého bystrého chlapca ako si ty určite nie. Tak teda dobre, ale čo by som mal robiť? No, pre začiatok spáľ tam tú kopu suchého lístia, čo záhradník pozhrabával. Dobre. Ale dáte mi zápalky, pán Cedrik? Ha, ha, ha. No to je dobré. Pýtaš si zápalky, keď ty sám si najlepší zapalovač? To myslíš vážne? A to zase nie, pán Cedrik. Zaprisahal som sa, že už nikdy nepoužijem oheň, čo mi horí v hrudi. To je chválihodné. Používať ten hrozný dračí oheň na nepekné účely je skutočne hodné zavrhnutia. Ale poslúžiť si ním, milý dráčik, pri vykonávaní užitočných skutkov je len rozumné a správne. Musíš ho vedieť dobre používať. No už keď sa to vezme z tejto strany, tak máte pravdu. Ale dávaj pozor, prosím ťa. Môžete sa spoľahnúť. Oh, výborne, výborne. A teraz ešte tam tú kopu, dráčik. To bude pre mňa maličkosť. Hneď to spravím. Ale dávaj pozor, prosím ťa, aby si nespálil aj niečo iné. Ale áno, pani Rovena. No, lepšie si to ani nemohol urobiť. Výborne. Ďakujem vám, pán Cedrik, ale ak mám byť úprimný... A teraz, milý dráčik, by si mohol zohriať vodu. Ale dávaj pozor. Nastav si plameň na 40 stupňov. Väčšie teplo by bolo nebezpečné. Dobre, skúsim to, ale bude to veľmi ťažké, pani Rovena. Znamenité, Staffy, a teraz zaveď dráčika do kuchyne. Áno, pán Cedrik. O, aká som zábudlivá. Nepovedala som ti, že pri varení musíš veľmi opatrne používať svoj vlastný oheň. Ináč by sa ti všetko jedlo pripálilo. Prepáčte, ale nie je tam plyn? Nie, keďže sme vedeli o tvojej znamenitej šikovnosti, zrušili sme zmluvu s plynárňami, už ich nepotrebujeme. Ach tak, no dobre. Ale upozorňujem vás, že je mimoriadne ťažké regulovať moje plamene. Milý dráčik, veď ťa dobre poznáme, sme presvedčení, že všetko urobíš čo najlepšie. Poď, Cedrik, kúpeľ už máme pripravený. Ako ti ide práca? Zdáš sa mi nejaký unavený. Ó, kamarát milý, kontrolovať vlastný oheň je strašne namáhavé. Stačil by malý okamih nepozornosti a namiesto omelety by som tu mal zhorenú kuchyňu a možno aj celý dom. Chápem ťa, kamarát. Je ťažké rozkazovať prírode. Dráčik, počúvaj, dráčik. Prosím, pán Cedrik. Dávaj trochu pozor, nechal si veľmi prudký oheň a pečenka sa pripálila. Nech sa to viac nestane. O, to ma veľmi mrzí. Viete, pri pečení som trošku zakašľala, tak mi uniklo trochu viac z ohňa. No dobre, druhýkrát buď pozornejší. Áno, pani Rovena. Počúvaj, dráčik, prinies mi džús a veľa ľadu, aby džús nebol veľmi teplý. Dobre, pán Cedrik. Počul si to, Staffy?
Nuž čo, malá nehoda sa môže stať každému. Len sa drž a nenechaj sa znechutiť takýmito maličkosťami. Maj sa, kamarát. Ahoj, Staffy. Vraj maličkosťami. Nepodarené ľadové kocky primrzli v chladničke. Skúsim ich trochu ošľahnuť malým plamienkom. Oh, tisíc sopiek, zničil som celú chladničku. Dráčik, tak čo je s mojím džúsom? Veľmi ľutujem, pán Cedrik, ale pokazila sa chladnička. Nemáme ľad. Nemôžem vám ho teda priniesť. Nuž, čo sa dá robiť, dráčik? Dobre, zatelefonuj dodávateľovi, nech okamžite prinesie trošku ľadu. Tak už som tu. Haló! No výborne, odneste ho rýchlo do kuchyne. Ja zatiaľ zavriem auto. Dobre, dobre, milý dráčik. Ujo, ďakujem vám za ochotu. Nemáš za čo. Pre pána Jána, ale je dnes horúco. Ale kde sa stratil ľad, čo som vybral z auta? Tisíc sopiek, musím si dávať lepší pozor. No nie, určite som roztopil celý náklad uložený v aute. Radšej sa rýchlo schovám. Nie, nie, musím si trochu viac veriť. Nie som hlupák, nie som hlúpy. Musím sa upokojiť. Otvorím si pekne auto a vezmem si ďalší kus ľadu. Pomoc! Pomoc! Čo som ja zase urobil? Čo je to tam za krik? Dráčik, tak dostanem ten svoj džús s ľadom alebo nie? Už asi nie, pán Cedrik. Celý náklad s ľadom sa roztopil, je z neho len voda. Čo to hovoríš, dráčik? Nevedel som, že je dnes vonku tak veľmi teplo. No nič, vypijem si niečo iné. Počúvajte, pán Cedrik. Ďakujem vám veľmi pekne za dôveru, ale myslím si, že by bolo lepšie obnoviť zmluvu s miestnymi plynárňami. Viete, s mojím ohňom je to teraz veľmi ťažké. Ťažko sa reguluje. A možno nie je ani taký čistý. Veď ste sami videli, čo sa dnes stalo s pečienkou. To sú maličkosti, dráčik. My sme s tvojimi službami absolútne spokojní. No tak dobre. Poďme si oddychnúť, milá rovena. Dráčik, prosím ťa. Nechceme, aby nás rušili všelijakí dotieraví ľudia. Nebojte sa, pán Cedrik. Tak, ako sa ti darí, dráčik? Ako by sa mi malo dariť? Toto remeslo veru vôbec nie je pre mňa. Mal som sa ja radšej stať požiarníkom. Tisíc sopiek. Ale nie, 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 veď ti to ide celkom dobre. Naozaj? Mohol by si mi povedať, ako by som mal chrániť pána Cedrika pred prípadnými dotieravými ľuďmi? Pravda, že teda predovšetkým sa musíš naučiť spoznať ich na prvý pohľad. Ako ich spoznám? Na to je treba mať dobrý čuch, pozri sa tam ten chlap. Je to typický dotieravý človek, pozri, ako ho vystraším. Pomoc, pomoc, zachráň sa k tomu! To je ale chudák, kto to bol? Bol to zástupca zo zväzu na ochranu domácich mačík. Hneď som ho spoznal podľa zvláštneho pachu. Ale ja som necítil nejaký zvláštny pach. Nie, potom sa musíš naučiť rozpoznávať ich podľa výzoru. Podľa výzoru? Áno, musíš vedieť, že mnohých dotieravých ľudí spoznáš hneď na prvý pohľad. Zvyčajne nosia veľký kufor. Aha, už chápem. Ale sluha ich predsa nemôže zahnať tak, že ich pohryzie do členka. Pravda, že nie. Sluha urodzených pánov sa musí zatváriť veľmi prísne, vypnúť hruď a silným vážnym hlasom povedať: Pane, žiadam vás, aby ste i hneď odišli, rozumiete? I hneď choďte preč. Už keď len to, tak je to veľmi jednoduché. Tak ahoj. A dobre stráž. Ahoj, Staffy. A tu je to. A teraz buď mi pán Cedrik podpíše objednávku na ohňostroj k nášmu sviatku, alebo dostane od nášho podniku výpoveď. Fíha, chlap s veľkým kufrom. Určite je to nejaký dotieravý človek. A teraz sa ukáže, pán Cedrik, aký ste. Pane! Pane, žiadam vás, aby ste odtiaľto i hneď odišli. Rozumiete, pane? Čo chceš, maličký? Akože maličky? Pane, opakujem vám, i hneď odtiaľ to odíte. Rozumiete? I hneď... Nezdržiavaj, nemám čas. Pane, ja nedovolím, aby ste... Čo sa to robí v mojom dome? Tisícopiek, čo som to zase urobil? Ty si tomu dal... Mama! Mamička moja, mama! Môj malý dráčik, čo si to zasa vyviedol? Prepáčte mi, pán Cedrik, chcel som len povedať, aby odišiel. Urobil si to znamenite, výborne. Ten dotieravý človek ma aspoň nebude viac otravovať. Zachránil si ma, dráčik.
Nie, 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 nie. Mal som sa viac kontrolovať, takto by sa sluha nemal správať. Prečo nie? Milý dráčik, vo svojom remesle si naozajstný veľký drak. To ti hovorím ja. A ja sa veru v sluhoch vyznám, ver mi. Tak už dosť, nevládzem ďalej. Ja už nevládzem, nevládzem. Ale veď ide preč. Dráčik! Pani Rovena, nechajte ho, nech si ide. Snažte sa ho, prosím, pochopiť. Pochopiť? Veď sme ho za to, čo robil, len chválili. Veď práve preto. Nepodarený oheň, nepodarený oheň. No tak netráp sa preto. Robil si všetko, čo bolo v tvojich silách. Si dráka, drakom aj zostaneš. Ale ja nechcem. Poď, pripravil som ti šálku teplej nafty a znamenitý dechtový puding. Ďakujem, ocko. A teraz mi určite povieš, že sa jedného dňa staneš požiarníkom, však? Áno, ocko, uhádol si. Budem požiarníkom. Naozaj sa s ním stanem. To som si mohol myslieť. Ale teraz rýchlo jedz. Určite budem požiarníkom. Iste, iste. Ale teraz spí, lebo ti vychladne. Budem požiarníkom. Synček, synček.